ročný študijný pobyt? Vtedy je pridelená na základe toho screeningu, to znamená tých záujmov, tých listov a tak ďalej. Inakšie tie podmienky sú tak prísne, že v podstate ten počet rodín, ktorý prijíma tých študentov, je stále menší z toho dôvodu, že tá americká strana, a to je pod kontrolou Ministerstva zahraničných vecí, aj Hillary Clinton sa k tomu raz do roka vyjadruje k tejto téme, lebo tých študentov sú tisíce, ktoré chodia do Ameriky. A tie rodiny naozaj musia odovzdať všetko o sebe. Oni sa v podstate musia vyzrieť po úvodzovkách dohola, kde proste im čekujú presne ich trestnosprávnu históriu, kde robia, aký majú príjem, rôzne testy a tak ďalej. Že často je to o tom, že zachádzajú až tak hlboko do súkromia, že tie rodiny si to až neželajú. A tým chcem vlastne povedať, že to je z niekoľkých strán ošetrené. Aj to Ministerstvo zahraničných vecí na to dbá, sú pravidlá a dokonca sú aj kvóty na tieto pobyty. A zdá sa to až neuveriteľné. Napríklad my už minimálne 8 mesiacov pred začiatkom školského roku máme vypredané tie svoje kvóty a preto aj odporúčam, kto chce poslať dceru alebo syna na takýto dlhodobý pobyt na strednej škole, nech sa tým zaoberá minimálne rok dopredu až 2, aby proste dostal to miesto. A kvôli tomuto je aj väčší záujem o Veľkú Britániu v posledných rokoch. Tá destinácia v podstate sa vyrovnáva s Amerikou a tí rodičia nakoniec sa v poslednej dobe rozhodujú viac pre tú Veľkú Britániu, lebo ja to nazvem, je to taký psychologický faktor, že majú pocit, ak by sa náhodou niečo stalo, sadnem na lietadlo v Bratislave, za 2 hodiny som v Londýne a viem tomu dieťaťu pomôcť. Je to taký psychologický faktor. Určite áno, alebo sadne na ten autobus, otrpí si tú štrapáciu a je tam. Ešte by som sa vrátil k tomu, čo ste tu spomenuli. Zatiaľ len tak letmo, že musí splniť podmienky. To znamená, že aké podmienky musí študent splniť, aby vôbec mohol premýšľať nad tým, že by sa dostal na štúdium pôročné alebo ročné do zahraničia, či už teda budeme hovoriť o Anglicku, Írsku, alebo o Austrálii, Nový Zéland som tam videl, alebo o Spojených štátoch amerických. Čo musí splniť ten študent? Či je to v rámci nejakého prospechu, alebo musí robiť nejaké skúšky jazykové? Tých podmienok je niekoľko. Musí byť študentom strednej školy na Slovensku, eventuálne čerstvým absolventom. My v našich katalógoch máme presne vekové hranice, že musí tam spadať podľa zákona a to sa nedá ani o 1-2 dní prekročiť, čiže vždycky ten vek je daný. Ďalej, čo sa týka známok, tak ten priemer má byť do 2,8. Tak to ste ešte veľmi solidní. To sa ešte dá. To ste veľmi dobrí. A z anglického jazyku je to maximálne najhoršia známka 3. Aj to ste veľmi dobrí. Tak ide o to, aby sa učili. Ono je to celosvetovo dané a ja by som chcel povedať tým, že som študoval tiež vo Viedni, že na západe sa využíva tá škála naozaj od 1 do 5 a nie je to ako na Slovensku 1, 2 a kto má horšie ako 2 je zlý žiak. To vôbec nie je pravda. A najdôležitejšie kritérium, ktoré ja osobne považujem za najdôležitejšie, je motivácia. To znamená, že keď študent má záujem alebo rodičia poslať to dieťa na strednú školu, tak my absolvujeme vždycky pohovor s tým študentom, keď jednoducho to dieťa naozaj nechce ísť na ten pobyt, tak nemá význam ho tam posielať. Čiže musí tam byť tá motivácia, prečo tam chce ísť. A keď vie, prečo tam chce ísť, tak pre mňa sú dôležitejšie tieto faktory ako nejaká známka. Ešte asi dôležité spomenúť aj to, že keď teda dieťa študuje povedzme v Spojených štátoch amerických rok, ten rok sa mu započítava do štúdia tu, alebo keď odíde ako druhák zo strednej školy, je tam rok, tak sa vráti do 3. ročníka, alebo už ide do 4. Ako to je vlastne v rámci týchto, tak to tak nazveme, tých študijných, ja neviem, teda podmienok, alebo toho všetkého, čo spĺňa to, že človek vypadne na rok zo slovenskej školy? Keď vypadne na rok zo slovenskej strednej školy, tak v podstate nič nestratí, lebo on podobné predmety absolvuje v tej krajine. To znamená, že vo väčšine prípadov ten riaditeľ školy uzná buď všetky, alebo časť tých predmetov a niekedy ten študent si musí dorobiť nejaké vyrovnávacie skúšky, ale naozaj vo väčšine prípadov pokračujú ďalej v tom kolektíve, kde začali. Ale sú aj ojedinelé prípady, keď ten rodič alebo študent si neželá proste, aby pokračoval a povedzme ten rok si kvázi zopakuje, ale vo väčšine prípadov pokračujú ďalej v tom kolektíve. Čiže uznáva sa to, lebo hovorí sa niekedy, že úroveň školstva napríklad na Slovensku sa hovorilo, že v rámci
keby sme to tak porovnali práve možno so strednými školami Spojených štátov amerických, že bola vyššia, že ako to všeobecné vzdelanie tu, že bolo na vyššej úrovni. To sú len také veci, ktoré človek tak ako dostáva do ucha. Nechcem to generalizovať, preto sa pýtam, že ako to teda funguje, či za to naozaj bežne uznávané. Aha, dobre. O aké destinácie, o aké školy je taký najväčší záujem? A potom možno, že sa môžeme ešte trošičku, pretože čas nám to ešte dovolí, odpichnúť aj z angličtiny. Asi treba povedať, že nie je to jediný jazyk alebo jediné štúdium, teda anglického jazyka, ktoré vy ponúkate. Áno. Ja by som to premostil aj potom na jazykové pobyty pre dospelých, lebo je to významný segment a poviem teda tie populárne destinácie, čo sa týka detí aj dospelých. Čo sa týka detí, tak tam najradšej rodičia posielajú deti alebo deti idú do Anglicka. Ten prvý kontakt majú radi s tou angličtinou v Anglicku, tak angličtina je z Anglicka, takže odtiaľ pochádza, takže sú tradiční, čiže je toto Anglicko, potom je to Malta, lebo často chcú, aby Malta je prímorie, je to ostrov, je to slnečný ostrov, je to len 2 hodiny letu od Bratislavy, takže spájajú to angličtinu v podstate s dovolenkou a zábavou, takže Anglicko je destinácia číslo 2, potom sú to Spojené štáty, Florida a Kalifornia. A potom už idú tie iné jazyky, ako je nemčina, tam máme školu v Lindau v Nemecku a francúzština býva väčšinou na francúzskom Azurovom pobreží. Ale naopak u dospelých sa to mení. Tí dospelí majú už dovolenky a chcú to automaticky spájať s tou dovolenkou. Tak preto Malta je číslo 1 štatisticky v tom segmente dospelí a tie jazykové pobyty absolvujú na Malte, lebo v podstate sú pri mori, sú v pol dňa klimatizovanej škole, čiže je to zmysluplné využitie aj tej dovolenky, takže príjemné s užitočným. Čiže Malta, potom je to Anglicko, tam už potom sú to rôzne destinácie. Niekto chce ísť do Londýna napríklad. Niekto chce ísť do Brightonu. Ale napríklad, keď niekto ide do Londýna, tak má tam samozrejme viac kultúry, ale nemôže očakávať, povedzme, že tá rodina býva blízko školy. Lebo priemerný Londýnčan cestuje do roboty hodinu. A jednoducho je to bežné, sme vo veľkom meste. Takže tam treba buď toto akceptovať, alebo ísť do toho menšieho mesta, ako je Brighton, a potom hodinu radšej ísť vlakom do toho Londýna. Takže to sú, povedzme, najpopulárnejšie destinácie sú ten Londýn, Brighton, Cambridge, Oxford. A po zrušení vízovej povinnosti do USA, tak vstúpol enormný záujem do USA a tam sú najpopulárnejšie destinácie Miami Beach, kde EF má jazykovú školu priamo na pláži, čiže ten študent sa učí v budove, kde býva, tam sa aj strávuje, oproti má bazén a oproti bazénu má more, takže je to úplne all in one na jednom mieste. A to je aj dôležité, keď si vyberáte agentúru, spýtať sa, kde sú tie školy, lebo sa vám môže stať, že nejaká jazyková škola je na Miami, povedzme, cestujete hodinu na pláž a to nie je príjemné. Takže vždycky si sledujte aj tú location, kde sa tá jazyková lokáciu, miesto, kde sa tá jazyková škola nachádza. Teraz ma zaujala jedna vec, čo ste povedali, lebo som sa nevedel predstaviť, že ako dospelý človek by som teraz prišiel jak niekomu bývať. Povedzme do rodiny, kde by bol otec rodiny ešte mladší ako ja, že ako to vlastne vnímať, že či dospelí tiež dopredu žiadajú, alebo chcú vedieť, že ku komu pôjdu, alebo ako to vnímajú dospelí. Pretože ten študent, keď má 14, 15, 16 rokov, tak to automaticky príjme. Prišiel som do rodiny, budem tu dodržiavať nejaké pravidlá. Ako to vnímajú dospelí študenti? Ono to podľa mňa závisí aj od motivácie. Keď niekto naozaj sa chce naučiť ten jazyk, tak vie, že keď non-stop celý deň je v tom prostredí a tým pádom aj v tej rodine, tak ten efekt je väčší. Polovička študentov dospelých býva v rodinách a polovička v tých rezidenciách. Napríklad naša škola v New Yorku, ktorá je absolútne, môžem aj na kameru ukázať, ten úžasne pekný komplex, proste veľmi pekné prostredie, ubytovanie škola v jednej budove a je to len pol hodinu rýchlo vlakom na Manhattan, čiže je to ideálna kombinácia. Takže je to individuálne a je to na vás. Či rodina alebo rezidencia, všetko má plusy, mínusy. A ako to je, povedzme, keby chceli z manželský pár? Budú oddelení, aby spolu nekomunikovali slovensky, alebo keby vyšli, že sú dvojčatá, súrodenci, chcú ísť do rodiny, môžu bývať spolu, alebo je taká tá podmienka, že proste príde len jedno dieťa, aby naozaj bolo vylúčené akákoľvek možnosť komunikácie minimálne v tej rodine v rodnom jazyku? Ako to je?
Čo sa týka dospelých, tak je to na vás. Vy sa môžete rozhodnúť aj na ubytovanie v hoteli. Na Malte je to bežné, čiže nie je len to ubytovanie v rodine, v rezidencii, ale aj v hoteli. A tam už, keď idete s priateľkou a ste dospelí, tak sa to dá doladiť. A študenti teda, povedzme, keby boli dvojičky, druháci na Gimply, odchádzajú do Ameriky, budú sami? Pokiaľ by bol, myslíte teraz, keď idú na tie krátkodobé pobyty? Na ten dlhodobý pobyt, povedzme, keby chceli ísť. Tak to nemôžu byť. Musia byť oddelené. Aha. No, dobre, takže čo by sme mohli povedať, o čo je najväčší záujem, to sme asi tak povedali, tie trendy sú, aké skôr tie krátkodobé alebo dlhodobé pobyty, je to tak plus minus vyrovnané? Je to mix všetkého. Ďalší, taká novinka je, máme kurzy pre 40 až 50 ročných, nazývam to takýto segment 40 plus alebo 50 plus, kde tí ľudia majú úplne inú motiváciu k tomu jazyku, chcú spoznať aj tú kultúru a to plus tých kurzov, že sú takto špecializované je v tom, že nie sú zmiešaní, povedzme, ja to nazvem, s tínedžermi v jednej skupine, čo sa často stáva a im to vadí v konečnom dôsledku, alebo mnohým to vadí. A takto v tej skupine sú naozaj ľudia vo veku 40 plus majú iné záujmy, povedzme, večer idú do divadla, alebo na ochutnávku lokálnych vín, alebo sadnúť si do pubu. 14 ročne by vyzerali dosť zle, keby išli na ochutnávku lokálnych vín. Napríklad, čiže tie záujmy sú iné a preto aj o tento typ kurzov je veľký záujem najmä na Malte, lebo zase je to o tom spojiť dovolenku so zmysluplným učením sa angličtiny. Čo sa týka príchodu študentov z iných krajín na Slovensko, v tom sa orientujete, máte nejakú prax, chodia tiež sem do rodiny, stane sa to, že sa tak navzájom vymenia, alebo to je samostatná kapitola? Je to samostatná kapitola. Dobre, no. Tak tú kapitolu otvoríme niekedy inokedy, ak dovolíte, Martin. Ja si myslím, že to bolo opäť veľmi, veľmi príjemné. Ak ste na základe toho dnešného vysielania našej cesty okolo sveta, lebo naozaj sme prešli cez Írsko, Veľkú Britániu, do Spojených štátov amerických, tak ľahko sme preleteli okolo Havaja a preleteli sme ešte aj okolo Nového Zélandu a Austrálie. Ak sme vás trošku nalákali na to, aby ste oprášili svoje vedomosti z angličtiny, poprípade z nemčiny či francúzštiny a najlepšie v zahraničí, tak budeme veľmi, veľmi radi. Ako už aj Martin hovoril, a ja s ním plne súhlasím a napokon také sú aj trendy. Jazyky sú veľmi dôležité a tá stará múdrosť, koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom asi dnes platí možno aj dvojnásobne. Ako som už hovoril, ďalšiu kapitolu otvoríme v našom cestovateľskom denníku už v tom tradičnom čase. Verím, že budete pri tom. Ja dúfam, tiež budem sedieť na tomto kresle a verím, že spoločne s vami spoznáme novú krásnu destináciu a opäť sa dozvieme, čo si užitočné. Takže nezabudnite okolo sveta v tradičnom čase so mnou a dúfam, že aj s mojím ďalším zaujímavým hosťom.